Vo svojich 74 rokoch je Jozef Banáš jedným z najúspešnejších a najpredávanejších slovenských spisovateľov. V súčasnosti najprekladanejší slovenský autor má na konte niekoľko desiatok kníh. Predtým, než sa stal spisovateľom, pôsobil v politike a diplomácii. Bardievskú knižnicu Davida Gudgesela navštívil prvýkrát v roku 2018 s knihou Prebijem sa, Štefánik, muž železnej vôle. Minulý týždeň zavítal do knižnice znova. V rámci projektu Literárna čitáreň najprv v piatok do poludnia prednášal študentok gymnázia Leonarda Štekla o literatúre a radosti zo života. Po obede bol už hosťom autorskej besety s rovnakou témou pre dospelú čitateľskú verejnosť. V rámci akého turné akcie ste tuto na východe a čo všetko ste navštívili, kde sa ešte chystáte? Na východ chodím samozrejme rád, to je moja povinnosť, moja žena je výhodňarka, prešovčanka. Ale to je taká výborná energia, vždycky sa sa chodí tak dobiať. A keď už teda idem na východ, tak samozrejme na niekoľko miest, pretože nemám zmysel na jednu besedu a naspäť. Takže teraz mám také štvorňové turné. Aký máte vy spätnú väzbu? Hovorili ste, že tých, týchto mladých ľudí ste videli iskru v očiach, tak východ je taký temperamentnejší, ale predsa len podľa mňa tá interakcia na západe a strede môže byť akože aktívnejšia, takže zhodnote to trošku. Viete čo, nerozlišoval by som to podľa toho, či zápas stred východ. Ja vidím jednoznačne, prešiel som teda desiatky, a základných menej, ale hlavne z stredných škôl, a vidím ten zásadný rozdiel v učiteľoch. Tam, a to aj tieto detská boli dôkazom, to boli jedni z najlepších, čo som zatiaľ mal, živé, nebali sa, hlásili sa, čiže sebavedomé, sebavedomí mladí ľudia, a to sa odvia od učiteľov. Keby ich učiteľia pozbudzovali, že deti nebojte sa, hrdo sa prihláste, čo viete, poviete a tak ďalej. Čiže a to vidíte. Vždy je to lepšie prihlásiť sa, keď viete, ako keď viete sa neprihlásiť a potom ste zahlúpe. Čiže ja podľa tých detí viem, akých majú učiteľov. A tu majú asi dobrých učiteľov. To, čo nám najviac chýba, je sebavedomie. To už je klišový na odpoveď, ale hovorím to zo zodpovednosti, lebo prešiel som desiatky štátov, stretol som desiatky e, reprezentantov rôznych národov a sú aj menšie početné národy ako my, ale sú sebavedomejší. Každý z nás, každý občan tejto krajiny je bunkou tejto krajiny a každá bunka, každý, teda každý celok, krajina je celok, je taká dobrá a kvalitná, ako sú jej bunky. Že keď naši občania budú stále len ukazovať na politikov a pindať na nich, že toto nerobia, to robia zle a tak ďalej, však ja nehovorím, že to sú nejakí lumení, skôr antilumení to čo máme teraz, ale platí to, že keď takto na jedné ukazujete, tak tri prsty ukazujú na vás. To znamená, že každý musí popracovať na sebe, preto som k tomu aj tých mladých ľudí vyzýval. A potom sa aj celý ten, aj ten národ, všetky národnosti, ktoré tu žijú, tak sa nejako pozdvihneme. Na čom pracujete teraz? Vy ste to už čiastočne spomínali, spomínali čo ide najbližšie? 10. A 11. mája budúci rok uvedieme na trh Zasa biografické román jedno z najvýznamnejších Slovákov, slovenských vedcov, respektive najvýznamnejších vedcov prelomu 19. a 20. storočia, Aurela Stodolu, o Aurelovi Stodolovi píšem, ktorý dokonca nepriamo učil aj Alberta Einsteina, bol osobný priateľ Alberta Švajcera a tak ďalej, čiže významný človek v cudzine, vo vedeckých kruhoch nesmierne vážený a my tu o ňom tak menej vieme. No tak áno, strávil väčšinu života vo Švajčiarsku. Takže píšem o Stodolovi, aby som ho zase troška priblížil, aby som povedal na mojim mladým ľuďom, pozrite, takéhoto frajera my tu máme. A ešte sa opýtam takú klišiu otázku, čo teraz čítate, lebo ste spomenuli Cvajk ale momentálne sa čomu venujete pri relaxe? Aj, no tak čítam samozrejme najprv, primárne čítam veľa vecí, ktoré potrebujem k mojej aj môjmu písaniu, ale tak ja pozerám, čo robí konkurencia, hej? čiže keď som spomenul Štefana Cvajga, Iringa Stovna, tých, čo píšu biografické o Andre Molu. Ale teraz napríklad čítam Tomasa Mana, Lotta vo Weimare, to je zase biografický román vlastne Goethe, o Goethe, ale je to z pohľadu jeho veľkej lásky. No a čo ja ten príbeh poznám, ale vlastne študujem, ako to ten Tomás mám písal. Spomínali ste, že ste predali 400 tisíc kníh, čo znamená, že ste úspešný spisovateľ. Ja som sa nikdy v živote nepúšťal do projektu, ktorý by som si vopred povedal, že tam nebudem úspešný. Na, potom by som sa do toho nikdy v živote nepustil. Keď som išiel do politiky, tak som povedal, ideme do parlamentu a sme sa dostali do parlamentu. Hej? Čiže do toho písania ja som sa teraz ne, nepúšťal primárne s tým, že idem na tom zarábať. To by teda nebola naozaj pravda ani reálne. Ale povedal som si, chcem nejaký úspech dosiahnuť. No a vidíte, dneska píšem, prepačte pri všetkej skromnosti, každá kniha je bestseller, som najprekladanejší slovenský autor, ale nie je to nejakým môjim cílom, ale to už to vaše presvedčenie, to nadšenie, tá viera v to, že to dokážete, tak to už potom pritáhne aj čitateľa.